Tak toto je moje prekvapenie ešte pre dnešok. Lanovka. No. Fúha. Janko vymyslel prekvapenie, ktoré som mnou nekonzultoval. Ale dáš to, pôjdeme spolu. Nedám to, ja mám strach z výšok. Čiže som bohužiaľ toto jeho prekvapenie neocenila natoľko, ako by ho asi možno iná žena ocenila. Pôjdeš sama, ja ťa tu počkám. Ale čo si. Snažil som sa ukecať, že by išla na tú lanovku, ale tak zrejme fakt jej tá výška prekáža, má z nej strach. To je úplne v pohode, si mohla ísť, neviem, čo stresuješ. Trošičku ma zamrzalo, že ma Janko nechal samú. Nemusela sa toho tak bať, je to úplne pohodička. Ale tak, je to prvé rande.